normálne kosti. Takže tam spadol nejaký jeleň do vody. Ale to sa nedá dýchať. To sa absolútne nedá okomentovať. Ak sa ti páči moja tvorba, môžeš sa poďakovať cez tlačítko vďaka 2, 5 či 10 eurkami. Alebo sa pripoj do členstva a tým najviac podporíš rast tohto kanálu. Ale obrovská podpora je, keď dáš aj obyčajný like na toto video. Ďakujem. Čaute, vítam vás David Urbex. Ja sa teším, že točím nové video a dnes to bude opustené vrakovisko aut. Pred sebou ja už vidím tie auta a už teraz viem, že budú to masaker dobre zabery. Takže usaďte sa pohodlne a pozrite si videjko až do konca a ideme na to. Tak pomaly vchádzam do vnútra areálu a už na začiatku vidíte starú Škodu 1203, ktorá fungovala ako sanitka a ja cez túto dieru v plote sa idem popozerať, čo tu všetko nájdem. Je už krásne tak obrastená machom a nachádza sa tu množstvo pneumatik a vedľa hneď vidíte ďalšiu 1203 a dokonca starý Trabant prevratený na boku a ešte od blatníku kúsok blatníku Škoda. Tak pokračujeme ďalej, po pravej strane je už v takej húštine zarastené auto. Toto vám asi neviem takto identifikovať, čo to bolo z boku. Pozrieme sa zo zadu. A malo to také štýlové svetlo. Oho, starý Volkswagen, tak toto je. Tak to úplne mám čo pozerať, ľudia. Neviem, kde mám ísť skôr s kamerou, normálne odpadávam, ale toto je čisto také staré hippiesacké auto. Ideme ešte preliesť pomedzi tie auta, že vám ukážem ďalšie kúsky, ale nie je to tu dosť na kope. Ale nejak sa tadiaľ prederiem. Proste pre záber všetko. Jau, presne som sa práve poprhlil. Jau. A toto bude vyzerať podľa mňa dobre na kamere, keď sa mi tu podarí dostať. Montego House a Austin Montego, vôbec nepoznám niečo také a to má dokonca, keď sa pozriete dovnútra na pravej strane Volant, to je House. Stará Škodovečka už je na pospas osudu vo vnútri na totálku rozobrata a ja sa idem predrať zase cez túto prhlavu, aby som vám ukázal ďalšie kúsky. A nejaký Opel. Aj tu máte Opel Kadett 1.4i. Pokračujem ďalej, ale tento postapokalyptický
demonický stroj, sa mi veľmi páči. Pozrieme sa aj dovnútra. Kokos, tak to je sila. A najväčšia pecka v tomto areáli je podľa mňa tento autobus, ovocie, zelenina. Ale ja idem nakúknuť do tohto legendárneho autobusu, ktorý slúžil ako ovocie a zelenina. Alebo to bola asi reklama. Alebo možno to fakt vozilo ovocie, zeleninu. Uf. Ale neviem, jak sa tam dostanem. Tak práve som vošiel do tohto autobusu. To z čias, ešte keď to bolo funkčné, slúžilo ako na odkladanie vlastne dielu. A ja sa idem pozrieť úplne dopredu. Len sa tu nedá moc chodiť, lebo stúpam po rôznom bordeli. Už sa dostávam do kabiny šoféra. Je tu v podstate pôvodný volant aj s tachometrom, kde bolo 115 km za hodinu. Tu vidno ešte starý nápis zájezd. Je tu množstvo diel z tých rozobratých aut, ale je to už len tak nahadzané na kope. Ale každopádne zvonku vyzerá ten autobus určite zaujímavejšie ako znútra. Tak idem vám ešte dať pár pekných záberov na ten autobus. Pohľad odzadu na tento autobus. Ale toto vlastne bola taká v podstate odťahovka, alebo taký vozík na tie auta, s ktorým ich tu odťahol a dal na kopku a zdvihol ich na seba. A idem sa pozrieť ešte tu dozadu. Je tu nejaká... Fú, ale tu sa nedá dýchať. Fú, to je brutál smrad, ľudia. Môžem rozprávať asi len tak cez nos, lebo ty kokos, tu sa nedá absolútne dýchať. A na tejto škodovečke je ešte štítok automobilovej závody Národný podnik Mladá Boleslav. Rok výroby 1972. Takže toto auto vyrobili v roku 1972 a v roku 2022 leží takto schátrané na opustenom vrakovisku. Prejdem ešte. Fú, ale to... Fuj. Fuj. To sa nedá ani rozprávať, ľudia. Chcel som vám... Tak toto sa... Musím si dať žuvačku. Toto sa absolútne nedá okomentovať. Ani neviem, čo to bolo zač, to bol asi nejaký taký ťahač, ktorý tu dovážal tieto auta, taká stará odťahovka, alebo fakt neviem, proste pozrite sa na to spredu. To je úplne tlak. To vyzerá jak z nejakého postapokalyptického filmu, normálne Mad Max, ty kokos, alebo niečo. Úplne to je jak z katastrofického filmu, že normálne sa rozbehol s tým autom a prechádzal zombíkov, ty kokos, zadrtil im tváre normálne. Keď sa pozriete tu,
tak je tu, to bola asi taká oddychová miestnosť, kde sídel kedysi majiteľ. Tu mal nejakú skrinku, podľa mňa si tu robil kávu. Mal tu chladničku. Ale je tu strašne veľký smrad, takže vám to nebudem nejak bližšie ukazovať. Tu je ako keby nejaká mŕtvola, nejaké líšky alebo nejaká zvieraťa vzadu, lebo brutálny smrad. Celý čas proste je tu brutálny smrad a vravil som, že možno nejaká mŕtvola. A skúsim vám prizumovať, ale v takej vode, čo to tam je, som našiel, teda nie ja, ale kolega, čo je so mnou. Normálne, kamera to nezachytí, ale to sú normálne predo mnou. Normálne kosti. Takže tam spadol nejaký jeleň do vody a sa tam utopil a smrdí všade dookola. Ľudia, ja pomaly opúšťam tento areál. Ukázal som vám opustené vrakovisko, ale brutálne to tu smrdí a ja to nedávam. Takže ak sa ti toto video páčilo, takže určite daj like. Napíš nejaký skvelý, pozitívny komentár, nech mám čo čítať a ja si pre vás pripravím ďalšie video. Majte krásne, čaute, pekný deň.